Rôzni pseudospiritualisti prezentujú tento svet ako dovolenku duše. Sme tu vraj preto, aby sme si užívali túto telesnú totožnosť. Títo podvodníci nechápu, že žiadna duša tu nie je na dovolenke. Tento hmotný svet funguje ako nápravné centrum, alebo inak povedané väzenie pre duše, ktoré zanevreli na Boha. Vo väzení nikto nie je šťastný. Každý v ňom v nejakej miere trpí a kvôli ilúzii toto utrpenie považuje za tzv. Šťastie. Niekto trpí menej, niekto viac, no trpia tu všetci. Nedostáva sa nám tu duchovnej potravy. Dočasná neprítomnosť utrpenia nie je šťastie. To existuje až na duchovnej úrovni. Rovnako uspokojovanie hmotných zmyslov či svetských emocionálnych žiadostí nie je šťastie, ale iba dočasné rozptýlenie, ktoré nerieši problematickú podstatu hmotnej existencie. Vo väzení si každý odpikáva trest, ktorý má vymeraný časom. Ak koná výtržnosti, tento čas sa zväčšuje. Ak jedná v súlade s pravidlami väzenia, tak sa tento čas môže znížiť. No samotná idea, že vo väzení sme na dovolenke, je šialená. Ľudia, ktorí toto prezentujú, sú naivní a nedokážu vnímať jasný fakt toho, že čelia starobe a smrti, nehovoriac o 100 000 bytostí aj na tejto zemi, ktoré trpia práve teraz, ako píšem tieto riadky. Tento svet nie je najvyššia realita. Je plný utrpenia a nedokonalostí. Napriek tomu ale vidíme, že takýchto pseudogúruov je plný Facebook a niektorí z nich dokonca aj hlásajú teóriu, že Boh neexistuje, pretože všetky bytosti sú Boh a všetci sme dokonalí tak, ako sme, nemusíme nič meniť a môžeme v podstate ďalej žiť ako materialisti, pretože takto sme boli stvorení. Tieto a ďalšie podobné teórie od výmyslu sveta sa takto stávajú zdrojom chaosu pre rôznych hľadajúcich ľudí. Miesto toho, aby ľudí viedli k pravde, ich od nej ešte viac vzdiaľujú. Nič v tomto vonkajšom svete nie je večné. Všetko je prchavé ako krátky sen. Ľudia, ktorí si zakladajú na veciach tohto sveta a v mene duchovna prezentujú svetské ciele ako hodnotné, sú najväčší darebáci. Miesto úprimnej snahy pochopiť význam sebarealizácie si do nej projektujú vlastné svetské pripútanosti, ktoré potom šíria verejnosti ako hotovú vec. Aj tzv. Materialista koná lepšie ako títo dvojtvárni ezošpekulanti, pretože svoje životné hodnoty nevydáva za proces sebarealizácie. Takzvaná dovolenka vo svete utrpenia nie je nič iné ako toxická pozitivita bez pointy. Nech to povedia osobe trpiacej rakovinou. Že si tu prišla užívať a zažiť túto rakovinu, pretože to vlastne chcela. Chýbala jej táto cenná skúsenosť, pre ktorú sa sama rozhodla. Táto a ďalšie podobné ezodrísty sú dosť rozšírené aj na Slovensku pod aktovkou rôznych učiteľov a tzv. Jogínov, ktorí si myslia, že sa zrodili v hmotnom svete zrodenia a smrti za odmenu. Väčšina ich teórií nevysvetľuje nič o duši, nič o Bohu ani o karme a príčine zrodenia v tomto svete. A ak aj áno, tak len v nejakej zhatlanine či polopravde v dosť abstraktných termínoch, ktoré nevedú ku konkrétnym záverom. Všetko to je výsledkom pýchy a duchovnej negramotnosti, ktorá miesto písiem akceptuje za konečnú autoritu duchovna vlastnú myseľ a svetské emócie založené na vonkajších pripútanostiach.